Veľmi ma teší, že sme sa po troch rokoch mohli opäť stretnúť pri Adventnej akadémii. Detičky krásne vystupovali, potešili z nás. Určite niekomu aj slza sa objavila v oku. A teraz akurát za mnou vidíte adventné trhy misijné, ktoré sú určené pre deti, ktoré potrebujú takisto pomoc v zahraničí. Žiaci, ale aj vy doma ste pripravili aj učitelia veľa dobrôt, krásnych ozdôb, ktoré vás určite potešia. A samozrejme, rodičia pre vás pripravili aj punč, ktorý je určený aj deťom, aj dospelých, takže máme aj alkoholický, aj nealkoholický. Zároveň sme urobili aj miesto, kde sa môžete porozprávať a stretnúť so známymi a možno sa aj lepšie spoznať. Perfekte opozitie, perfekte.